La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Le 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 le. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La la la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Brka po burke. Počúvajte ma, deti, toto okamžite musíte upratať, to je bordel. No, ale mne sa nechce. Mne sa nechce. Nechce pani, ja nemám rád toto, ale aj oni mi mohli upratovať. No ale chod do rici s tou vodou. On nemá rád vodu, poputuje do krematória, že? Áno, presne tak. Povedaj do krematória, ako si povedal. Hovorím, krematórium. Ale zabite sa. Ja vás nemám rád. Choďte sa zabiť. No ja som bol ten lemur, viete o tom? Tak no, musíme urobiť to molo, to tancúce molo, toho lemura veľkého, viete? A to je také. No, môj zamestnávateľ ma zamestnáva aj na lemura. Viete o tom? Tak to má vyzerať molo tancúceho lemura. No tak to doprčec, tak dobre. Tak, no tak poďme to tu urobiť, ďako. To je strašná pičovina. Áno, súhlasím s tebou. Veľká. Hej. Ja s tým No, súhlasím. aspoň ja som múdry. Takže tuto musíme začať Áno, s tými áno, musíme začať presne tak. Ty musíš pomiešať ten betón. Ja, no dobre. A mohli by sme to už aj urobiť, vidoventi. Áno, to je asi dobrý nápad. No, je to dobrý nápad, ale budete to robiť podľa mňa, lebo ja som hral toho lemura, viete? No. No dobre, ja to tam musím obagrovať. No, ideme. Ja. Ha, bože, ty si taký sprostý, ty nič nevieš. Nevrácaj, lebo bude punishment. Vieš čo? To, čo ti narvem do reči. Ja narvem ti to do reči, to bude bolieť. A čo ešte existuje? To bolo strašne výborné, červenák. Ja vás nemám tak rád. Choďte sa zabiť. Alebo vieš čo? Radšej choď vyčistiť to hovno, potom... No dobre, tak ho vylížem. No tak, chod to vyčistiť. A ja zatiaľ pôjdem na cigaretnú prestávku. Ale ono to je veľké. Ahoj. Ale kurva. Aspoň ty si tu vtáčik môj zlatý. Aspoň s nejakým sa tu dá rozprávať. Kokot. No chápeš, on je taký sprostý ten božek. Niekedy nechápe, prečo robí. Nemám rada ja. Chápeš, toto je hrozné. Prečo s tým pracujem? No dobre, takže tu sa na to pozriem. Tu má byť drevo. Zober ho. Tak zoberieme také malé drevo, tu čo tu Zober ho, máme. musíte to drevo. Áno, rozkaz. No, ale Tak, to ja sa bojím vody. No, poputuješ do stropu. Tak do krematória. Daj to tam. Pomaličky. Maličky. Daj to tam. Bojím. Rýchlo. Ty si... Ja som Prečo si urobil? Doriti, prepáčte, Tak to dám do škrotu. Tak, daj to tam. Ja, tak dobre, zoberieme ďalšie drevko. Tak, už počkaj. Ja sa bojím. No, kapitalizmus, no čo s tým? Nemám záujem. Nie, dovi. Dole. Je to dobré? Dobre, perfektne. Áno, ďakujem. Tak, je to tak hrozné ako tvoj život. Ja viem. No. No, ale to ani, ja to vás tak nemám rád, pane. Vy ste taký zlý ko mne. Si retard sprostia. No, vy ste obidva retardovaní. Tak, zavesíme preč. Máme. Tu máte Tak. všetko. Čo ste zatiaľ vyrobili?
Našiel som tvé teda modrý, sú ako ty, poď. Čo? Ja to bojím. No, tuto pri moste boli, počkaj. A kde sú? Ja sa idem pozrieť, ja sa bojím. To tu nic není. No, ja ho tu počkám, debila. No, tu musím podbágrovať. Ježiš, to je debil sprostý. No, dobre. Dobre, dám si betón. Jaj, no, tak to tu pojazdím. A kde to je? Ja som sa asi stratil. Haló? Si tam ešte? Haló? Ježiš, to je debil, ja som ho poslal do ryti. Super, ale kde je modráč? Haló? Haló? Čo? Mocný bager, mŕtvý, máme mŕtvého, rýchlo, To musíme ho vážne, ísť. to je super. Veľmi výborné to je. No, pôjde do šrotu, takže budú extra peniaze, dobrá výplata, chalani. Kde to je? Ja som sa asi fakt stratil. Ty vole, ja mám Alzheimer a už fakt. Ty si Čau, kto? debil. To si. Ty tu žiješ? Ty si domorodec? Áno, a teraz ti týmto plesknem po hlave, čau. Poď so Prosím, mnou. nie. Ahojte chalani, našiel som drevo. Ty žiješ? Ja, že to tam zabili. A ja. No ale stretol som nejakého domorodého človeka. Bože, ty si živý a priniesol si drevo, super, dobre. Áno. Škoda, mali by sme ťa predať do šrotu, aspoň by všetci mali lepšie výplaty. Ja sa fakt budem privodiť. Tak, No to zateká, šéfe. Šéfe, ja sa Ale- bojím. tebe zateká do gatí. Šéfe, to bude hrozné. Ja sa... Aj nezvládli. Má Výborne zvládli. Áno, veľmi dobré to je. Skvelé, si to urobil. čaute, Rosemary. Yes, toto bolo výborné, strašne sa mi to páčilo. Výborné, strašne. Skvelý výlet toto bolo. No, ja sa bojím, ja už toto s vami nebudem v živote robiť. No, kúra. Čo ma teraz robí, si ma zújechal. Čo ma to robí na teba? Prepaď mi to, ja som nechcel. To bola moja vina. Ale, haha, to ma za to, že sa mi vysmieval. Ty teraz pusti mali. Teraz tam zomreš. Musím ti Oprav pomáhať to. takému čurákovi. No, zoberieme tu drevko. Hej, prepáč mi to, láska. No, vidíš, hneď som to vybavil a je to. No, je tam ešte niečo? No, tu je ešte také Ale drevko tu sa biele. strebím. No, pomaly. Neboj, nestrepeš sa. Ja na teba dohľadnem. No, ďalšie drevko. No, dobre. No, výborne. No, výborné. Tak, čo sa tu stalo? Haló? No, pane, ja som v píči. Potrebujem pomoc. No, ty Ne. možno tak... Pane, ja som od nich... Ale on ma zavezil na moste. Tvoje To ti ale pomoc... zachránil život. Ja som ti zachránil život, ty koko. Chápeš, to bolo najlepšia misia v mojom živote. Ja som žena. No, tak ty si misiu nikdy nemal a ani mať nebudeš. No, tak to som dobre v píči. No, ale to nevadí, ja som šťastný. Krematórium. Budeš tam, budeš bývať tam, no tam budeš... To fakt, pane, to mi nemôžete robiť. Ale nie je to tak zle. No, tak, to nafarbím. Nemal by som asi tak kúriť, keď... Tak, a je to. Je to. Výborná práca. Výborne. Ty si retard modrý, sprostý. Ďakujem. Ale aspoň si mi zachránil život. No, Pravda, ja som letadom. no tak to vidím. Teraz vám to vrátim z rána. No, tak hodíš sa do retardi. No, tak vám treba byť retardi. Ja, bara, smrťka vydali sme. Smrť nacistom. Smrť komunistom. Smrť